Bedrový kĺb je jedným z najväčších kĺbov v ľudskom tele. Je to guľovitý kĺb, ktorý spája hornú zaoblenú časť stehennej kosti, hlavicu s jamkou panvovej kosti a acetabulum. Umožňuje široký rozsah pohybu vo všetkých smeroch. Celý kĺb je pokrytý hladkou vrstvou chrupavky. Kĺbne púzdro a väzy zabezpečujú stabilitu kĺbu a svaly a šlachy udržujú stabilitu a zabezpečujú pohyb. Pevnosť a stabilita bedrového kĺbu je nevyhnutná pre správne fungovanie celého tela. Bolesť bedrového kĺbu môže mať viacero príčin, od preťaženia a úrazov až po artrózu a zápalové ochorenie. Je dôležité rozpoznať, či bolesť pochádza priamo z kĺbu alebo z okolitých tkaní, ako sú svaly a šlachy. Správnou pohybovou aktivitou si udržíme vhodný rozsah pohybu a pružnosť šliach a svalov v okolí bedrového kĺbu.